Florencia bude sláviť deň, keď sa zbaví Medičiovcov. A môj strýko sa stane jej novým vládcom. Si posadnutý mierotvorbou a nevidíš, že nepriatelia chystajú vojnu. Násilie vždy plodí len nás. On a jeho brat musia súčasne zomrieť. Záver historického seriálu v dvoch častiach za sebou. Boli sme priatelia, Francesco. Nikdy sme nemohli byť priatelia. Medičiovci, vznešený rod. V premiére v utorok večer na Jednotke.